Spirit Walker. Zatlieskajme Bobbymu. Odkiaľ? Moment. Kde? Moment. To bola dvojitá disciplína od diskom. Čo sa týka favorita, jeden jediný tuto u nás čupí. Takže poprosím teba. Kurva, to je pán. Bramborák. Ty, dneska sa najebeme. A babi, čo sa nebáli, bohužiaľ, to je z našej strany, tak vyhrala Veronika. Veronika tu momentálne nie, tak má smolu. Usmej sa na misko. Ojej, z toho voľa čo bude. Boris, aký vysmiatý. Lečo. A po hlasovaní, čo sme to zrátali, tak jednoznačný víťaz. To biele punto. Jednoznačný víťaz sa stane Vecov. To biele z toho hudby. To sa vedel už pristaviť. Vynikajúci. To je veľmi? Nie. To biele punto, to má guzom také. Aha, zilovina. No. Točí všetkých dokopy. Pokiaľ teda máte záujem a kľud, ešte by sme sa spravili do Trnavy o Amfik. Čo je? McDonald. Dobre, ešte kebyže vás poprosím všetkých, dajme sa nejak dohromady, by sme si spravili nejaké spoločné foto. Odfotí vás voláte golfista. Fotiť budú golfisti. Motelci. Sakra. Kam? Tam sa chcela postaviť.